Vítam vás pri ďalšom kurz Excel type číslo 122 ako na naformátovanú tabuľku. Naformátovaná tabuľka je v podstate taký štandard v Exceli, hlavne pri práci s novými nástrojmi ako je Power Query, alebo určite ste sa s naformátovanou tabuľkou stretli, pretože naformátovaná tabuľka má už prednodaný vizuál. Väčšinou to vidieť, že párne a nepárne riadky sú oddelené, respektíve aj stĺpce a v prvom riadku je hlavička, ktorá je v podstate ukotvená, ale aby som to rovno ukázal, tak poďme na to. A buď môžete teda naformátovanú tabuľku vytvoriť z klasickej tabuľky, takže do nej kliknete. A samozrejme Excel si sám uvedomí, že tabuľka alebo teda tabuľku tvorí súvislá oblasť dát, takže vie pracovať teda s celou oblasťou. Musíte samozrejme kliknúť do nejakej plnej bunky tej tabuľky, alebo môžete použiť Ctrl A, to znamená, že označíme celú tabuľku, alebo ju môžete označiť manuálne. A teraz v karte domov, v ktorej v podstate sa automaticky nachádzame, tak nájdeme v pravej časti formátovať ako tabuľku a tým si môžeme vybrať vizuál, ktorý tu máme. Alebo keď prejdeme do karty vložiť, väčšinou aj v iných tutoriáloch nájdete tabuľka alebo klávesová skratka Ctrl T, takže môžeme to robiť aj prostredníctvom tejto ikonky. No a keď potvrdíme, tak v podstate v tomto pop-up okne vidíme vytvoriť tabuľku, kde sa nachádzajú údaje pre tabuľku, takže máme správnu oblasť nastavenú, no a potvrdím OK. A v podstate celá tabuľka je pekne naformátovaná, teda podľa tej logiky, párne, nepárne riadky. Prvý riadok má dokonca filter, je odlíšený a zafixovaný, ak scrollujete. A v podstate máme tu v dispozícii ďalšiu kartu, návrh tabuľky, kde vlastne s tabuľkou robíme, no a tá karta samozrejme nie je dostupná, ak ste klikli mimo tabuľky, teda ja sa vrátim naspäť a návrh tabuľky, je tu viacero možností, ale takú najpodstatnejšiu, ktorú ukazujem, je riadok súčtu, ktorý vidíme tu. A v podstate ten riadok súčtu nám vytvorí v poslednom stĺpci súčet, kde môžeme nastaviť akúkoľvek inú funkciu prostredníctvom tejto šípočky, takže zmením to napríklad na priemer, vrátim späť na súčet, no a to isté môžem spraviť aj v ostatných stĺpčekoch, takže je toto možné a samozrejme môžete aj filtrovať tabuľke, ak potrebujete niečo, napríklad si vyberiem, že sever, tak môžem očiarknúť a začiarknem sever a on mi to automaticky prepočíta, takže toto je veľmi, veľmi šikovná vec. Ja filter teda odstránim, respektíve vymažem filter z daného stĺpca. Môžem aj riadok súčtu vypnúť. Čo je tu veľmi zaujímavé, že ak doplníte aj nový riadok alebo stĺpec, napríklad tu ja napíšem zisk strata a vložím, teda potvrdím Enterom, tak vidíme celý stĺpec sa naformátoval. Rovnako by to isté bolo aj pri riadkoch. No a teraz, čo je dôležité, si uvedomiť, že vzorce na formátovanej tabuľke fungujú trošku ináč, pretože rovná sa samozrejme použijeme. A teraz ja by som chcel, dajme tomu, že rozpočet pôvodný minus doterajšie náklady očítať, alebo to môže byť aj rozpočet aktualizovaný minus doterajšie náklady, tak ja kliknem priamo do bunky, ale my si môžeme všimnúť, že nie je tam adresa bunky tak ako poznáme, čiže L2 tu nevidím, ale je tu hra na tých zátvorkách zavináč, rozpočet aktualizovaný, čiže názov stĺpca a tá syntax je špecifická pre naformátovanú tabuľku, mínus a teraz prejdem do doterajšie náklady, takže pekne mi to aj farebne odlíšil a potvrdím Enter a máme dokonca celý stĺpec vypočítaný. Takže ak sa stretnete s takýmito zavináčovými vzorcami, tak sa jedná o naformátovanú tabuľku. Ako hovorím, ak pracujete s nástrojmi alebo do budúcna plánujete Power
query na prácu s dátami a takú automatizáciu, tak práve naformátovaná tabuľka bude vždy tým vstupom do tých novších nástrojov a možností Excelu. To je z mojej strany všetko. Želám vám krásny deň a všetko dobré.